Ľudovítka Šuba patrí už niekoľko rokov medzi najobľúbenejších solových interpretov zo Slovenska v TV Šláger. Dokazujú to jeho skvelé čísla predajnosti a umiestnenia v hitparádach obľúbenosti. 60 jeho najväčších hitov sa dostalo na 3CD kompiláciu Nejhity od A do Z. Ľudovítka Šuba má v Zlatom šlágri pre tento rok dokonca 3 skladby. Solovú s názvom Hudba ženie k výšinám od autorov Peter Kliment Pavol Kubica a dve duetá s Márou Starý mlín a Dve lásky naráz nelze mít, keď obe sú z pera autora Karla Peterku. Ľudovít Kašuba je mimoriadne aktívny a nahráva opäť nové piesne. Ľudko Kašuba je v našich pesničkách z kasína zvyčajne uznávaný a veľmi obľúbený solový spevák. Dnes však, milí priatelia, neprichádza sám. Chce dopriať svojmu otcovi, pánovi Kašubovi staršiemu a speváčke Martinke, aby si užili tú pravú atmosféru pesničiek z kasína naživo, a preto dnes prichádza Ľudko Kašuba a Kašubovci. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujeme. Všetkým vám prajeme príjemný dobrý večer tu v Blue Note. Dobrý večer, ďakujeme. Pesnička kasína. Ako aj divákom samozrejme z televízie Šláger. Tak, milí priatelia, ako bolo povedané, že si to poviem ja, tak si to naozaj ste to už takmer teda počuli a ja už len doplním, že áno, toto je vlastne zostava, ktorá hráva moje koncerty po väčšinou, keď nespievam práve sám. Takže, ako už bolo povedané, môj otec a zároveň aj dedo Starký, voláme ho všelijako. On by naozaj v tých rokoch 77 už aj išiel na ten muzikánsky dôchodok, ale ešte mu to nejako ako si nechceme dovoliť, lebo skladá pekné piesne a naozaj sa tešia veľkej obľúbe svojich poslucháčov, teda našich poslucháčov. No a samozrejme potom naša Maťka, ktorá nás prevádza na spoločných akciách ako vokalistka, aj klaviristka, takže aj ona patrí do nášho tímu. No a dnes sme ešte posilnení touto fantastickou kapelou tu za nami, kapelou Benefit. Chlapci, ďakujeme. A na úvod vám budeme hrať pesničku, ktorá vznikla v roku 1966. Napísal ju otec o 27 rokov, alebo možno o 28, som ju nahral ja doma len tak, keď mama varila, štrngala s varechami, s lyžičkami a ja som ju nahral v kuchyni. Už tedy, chvála Pánu Bohu, sa tešila veľkej obľúbe a teraz sme ju za pomoci skvelého mága, štúdiového mága Petra Klimenta urobili k takejto peknej verzii. Vypočujte, pesnička sa volá Spievaj, Zuzana.